Vítáme vás na velké tiskové konferenci k premiéře k české premiéře nové britské adaptace slavného románu Jane Austenové Pýcha a předsudek. Má to tam ten zvláštní dovětek nebo tak něco, protože ta britská autorka k tomu nepřistoupila nikterak závažně a romanticky, ale naopak šla po jistých jako věcech, které v těch románech jsou, ale nejsou tak tolikrát použité v těch slavných romantických filmech, protože Jane Austenová vyniká velmi zvláštním humorem a zvláštní ironií a takovým specifickým odvážným pohledem na ženský úděl. Jane Austenová býva často neprávom zaraďovaná medzi autorov a autorky tzv. Červenej knižnice. Radí sa vlastne po bok takých tých románov, ktoré si človek kupuje na letisku alebo keď niekde cestuje, ale je to skutočne nespravodlivé, pretože do tejto kategórie rozhodne Jane Austenová nepatrí. Bola to vlastne na svoju dobu mimoriadne odvážna, mimoriadne vzdelaná, rozhľadená žena, ktorá pochopila, v akej spoločnosti sa nachádza, vedela, aké sú konvencie tej spoločnosti, ale napriek tomu sa vlastne rozhodla, že sa nenechá obrať o svoj vnútorný svet, rozhodla sa, že bude písať. Áno, možno si na začiatku nemyslela, že bude slávnou spisovateľkou, ale to, čo cítila, to, čo vedela, ten talent, ktorý mala, vlastne rozvíjala vo svojom živote. A nebola spisovateľkou, ktorá píše a vymýšľa si pritom bájne deje o miestach, kde nikdy nebola. Čiže nebol to Karl May, ktorý sediac v Nemecku písal o indiánoch, ale vlastne bola to spisovateľka, ktorá vychádzala zo svojho života, zo svojich skúseností. Každá postava, každý príbeh, všetko, čo napísala, veľmi dôverne poznala a väčšinu z toho prežila. Dny ubíhaly a Elizabeth nemohla přehlédnout, jaký Darcy pozoruje. Vzhledem k tomu, že ji nazval tou nejtuctovější holkou, nevěděla, co si o tom myslet. Moc ho nemusela